Dobrý deň, volám sa Jana Harbistová, pracujem pre Finance Partner Reality. Dnes vám ukážem krásny pozemok v obci Kochanovce, nech sa páči, poďme sa pozrieť. Rovinatý pozemok o rozlohe 834 m štvorcových, šírka 11, dĺžka 76, sa nachádza v tichej časti mimo hlavnej cesty. Všetky inžinierske siete sú na pozemku. Prístupová cesta asfaltová. Ak sa práve vám páčil tento pozemok, neváhajte, kontaktujte, píšte. Jana Harbistová, Finance Partner Reality, som tu pre vás.